Nedostatok kvalifikovaných uchádzačov o zamestnanie trápi všetky priemyselné odvetvia. Trápi to aj vás? Snažíte sa s tým niečo robiť, alebo ste to už vzdali? Kvalitných ľudí pripravených pracovať pre vás je spústa. Pracujú však pre niekoho iného. Mnohí z nich neradi menia zamestnávateľa, aj keď nie sú v práci spokojní. Najčastejšie preto, že zo zmeny majú obavy a strach. Boja sa, že u vás nezapadnú, alebo majú predsudky, že všade je to rovnaké a podobne. Keď ich chcete získať, musíte im dať zásadný motív na zmenu a musíte rozptýliť ich predsudky a obavy. Najskôr ale musíte zistiť, čo sú ich obavy, aké sú ich predsudky, kde ich môžete osloviť a ako. Nemajte ani vy predsudky. Vždy nájdete niekoho, kto sa správa k ľuďom ľahostajne, a tam je príležitosť pre vás týchto ľudí získať. Viac sa dozviete v mojich článkoch, v mojom blogu alebo ma kontaktujte.